OK, takže čaute ľudia a ja vás vítam u tohto druhého dielu z hry Hytale. V poslednom dieli sme vlastne boli dosť skeptickí a dosť rozbehaní a nemalo to žiadnu formu ten let's play, tak snáď v tomto dieli to bude o niečo lepšie, pretože ja som fakt úplne nadšený z tej hry a čo vám poviem, je to chaotické. Tak dúfam, že v tomto dieli to nebude. Takže v poslednom dieli sme skončili tu, na tomto mieste a ako ste si mohli všimnúť, vôbec som nehral za kamerou ani nič. A v dnešnom dieli si nájdeme a postavíme nejaký baračík, v ktorom budeme vlastne prebývať. A urobil by som to asi nejak logickejšie tak, že od minula som si vôbec nevšimol v podstate, že tam je kompas za vrchu a to znamená, že vidím tu boje smrte, vlastne vidím tu aj túto Forgotten Temple Gateway, kam sa práve teraz vydáme a kde sa zabývame. Ja som si to vlastne nejak dneska študoval a pozeral som si, že čo by som tu mal robiť a jedna z takých tých hlavných a kľúčových vecí je navštíviť ten Gateway. Takže aj preto sa tam vlastne vydám a vidí, že už momentálne začína noc, takže by som si asi pohol trošku. Tuším, že by sme tam mali potom bojovať s nejakým bossom, mini-bossom, alebo ako by som to nazval, ale to si necháme až na ďalší diel. V prvom rade si tu postavíme teda nejaký baráček, nech sa máme vlastne kam vracať a nech si môžeme vytvoriť nový spawn point vďaka posteli. A keď tam dobehnem, tak sa ozvem. OK, tak teda pozerám, že som tedy šiel úplne na zlú stranu a vlastne ten gateway bude asi možno to, čo vidím tam v diaľke, nie som si istý, uvidíme. Áno, je to ono. Takže ja som vlastne sa stačil otočiť a ísť si rovno tam. Super, doma. Tak. A už prichádzame k tej gateway, tu je taká nádherná, úplne tieto sochy sa mi strašne páčia a dúfam, že ich budem vedieť nejako vyťažiť, pretože aj to je úplne cool. No rozhodne, čo som videl, tak čo sa týka stavania, tak tu sa si budem užívať celkom. Pretože, jak som spomínal už pri došlom dieli, tak ja som viac menej na to stavanie a dúfam, že sa mi to bude dať aj tu. A predpokladám, že keď pôjdem tam dole, tak tam bude ten neviem, ako si to nazval, miniboss, možno, I guess. Kde si urobíme bývanie? Nechcem zase úplne tuto, ale zároveň by som si to chcel urobiť niekde bližšie, ale to sa mi to absolútne nepáči. Takže keď niečo nájdem, opäť sa ozvem. Tak. Tam to vyzerá dobre, tam by som si to mohol postaviť proste takú základňu vo vzduchu, v úvodzovkách, proste na kopci. A vyzerá to dobre, takže asi som našiel teda to bol Minotaur? Dúfam, že nie. A dúfam, že toto není jeho bývanie. Ale keď tak pozerám, on si sa nemá aj tak ako dostať. Ale hej, zabýval sa tu. Takže vytvoríme si posteľ provizornú. Tu si dáme zatiaľ takto. Tak. Mám super, takže vlastne teraz keď zomriem, tak sa objavím tu a môžeme sa vyspať. A je to ako v Minecrafte? Nie, dáš stále počujem, ale dobre, nie, je to ako v Minecrafte, že vlastne keď sa vyspíte, tak prestane pršať. Urobíme to tak, že takto proste spustíme aj tie stĺpy a vlastne to rozšírime tu na tom a odtiaľ to si nejak urobíme buď nejaké schodisko alebo vnútorné schodisko nejaké. To môže vyzerať dobre. Vytvoríme si workbench. Dobre, takže krumpáč teda. Ale viete čo, aby som nerobil len toto, tak sa vám ozvem, až keď budem mať nejaký materiál a niečo naviac. OK, takže som späť. Vytvoril som si tu takú malú plošinku z dreva a teraz sa môžeme pustiť do nejakého dizajnovania. Nemám toho moc, ale čo dneska stihneme, to dneska stihneme. V ďalšom dieli dokončíme a v ďalšom dieli sa rovno pôjdeme pozrieť aj do toho, na to miesto. Takže ja som teraz nad tým trošku premýšľal, ešte tu dáme preč tieto veci, to som si nejak aj neuvedomil. Túto podlahu vlastne necháme teda takú, aká je, akurát s tým rozdielom, že toto zaplníme a uvidíme, čo tam dáme časom, ale zatiaľ urobíme. Zistil som pár zaujímavých vecí. Stromy nedávajú saplingy, ale zároveň majú korene. Keď zničíte nejaký item, ako je teda skompač, tak sa vám nezničí úplne, len sa spomalí jeho funkčnosť, čo je super. To je vlastne asi všetko zatiaľ, čo som zistil. Dáme si tam toto drievko. Pozrieme sa, či tu je niečo, čo by sme vedeli použiť. Nie, necháme to asi v základe, pozerám. Prehodil som si inventár na ičko, pretože nejak by to padilo na tom tabe. A môžeme asi v podstate nebojacne začať. Čo?
a niekde Centrebars, také niečo, takto budem to vedieť nejak ako robiť. To isté vlastne urobíme aj tu, to bude taký vlastne v podstate vstup. Trošku mi vadí ten autojump, alebo ako by som to nazval, to si asi potom zruším. Premýšľal som nad bielou strechou, ale som si není úplne istý, že či to bude biela strecha alebo drevená. Ale asi urobíme drevenú strechu. Dáme tam takto drevenú strechu. Skúsime tam použiť toto. Ja neviem, 40 skúsime urobiť. A takto, no to ide na spodok toho. Čo? Keď urobím toto. Spadne to? Nespadne to. Bomba. Tak to proste urobíme tak, že toto skopem a dáme to proste o jedno vyššie. Tak, teraz si zoberieme toto drevo. Tak, toto skopeme. Ale tak toto mi... Takže vlastne som spravil zbytočnú blbosť. No. Dobre, tak to poriešime trošku inak. Ja som myslel, že ako to okabatím a ono nie, takže to urobíme trošku inak teda. Tá noc je celkom tmavá tuto, to sa mi trošku nepáči, lebo je to až moc tmavé a fakt akože niekedy nič nevidím. Dobre, takže zbytočne som vlastne spravil 40 týchto, ale urobíme tieto. Minul som síce všetko drevo, ale dúfam, že to pôjde. What? Tak. Ja som úplne vykolajený z tohto, ja som myslel, že to bude trošku lepšie. No nič nevadí, necháme to zatiaľ takto asi. Faily. Dobre, a teraz, tak toto bude asi ďalšia fail časť, nevadí. Určite mi napíšte do komentárov, keď to náhodou niekto bude pozerať, že ako by si to urobili vy, pretože očividne som zvyknutý na Minecraft hodne a takéto lepšejšie tvary mi robia problémy očividne. No dobre, tak asi to bude väčší dom, ako som čakal. Nevadí, no čo už, dobre, toto tiež nefunguje. Toto by som nechal tak. Z toho sa dá vlastne niečo vyrobiť. Nejaký fancy blok. Sú tu briky, sú takéto hladké. Maple cobble wall. Robíme stesať. Skúsime, jak to vlastne vyzerá. OK, to vyzerá v pohode. Na to skúsime dať tie briky. Ako... asi hej. Ale hej, viete čo, asi hej. Zatiaľ, keď sa dostajem trošku viac do tých materiálov a tak to bude sa lepšie. Ale náš prvý domček bude proste takýto. Viem tu vytvoriť nejaké dvere alebo niečo? Jo, sú tu dvere. Tak, ale hej, dobre. Nejaké okná alebo niečo? Co? Pekné okná. A z bieleho sa nedá urobiť. Dobre. Tak zatiaľ asi tieto urobíme. Tak 10 okien. Jo, to bude v pohode. Mňa by zaujímalo, či tu budú aj nejaké enchanty alebo také niečo. Tak. A došiel mi materiál komba, takže vlastne sme poskladali tak fakt kúsok toho domu. Iba nám hodne dreva a vlastne všetkého hodne. A to som si myslel, že dneska poskladáme dom. Dneska poskladáme dom. Tak zatiaľ máme asi takýto progres. Asi zatiaľ za mňa v pohode. Určite sa s tým dá ešte vo veľkom pracovať, ale na to, čo zatiaľ ovládam o tej hre a tak je to zatiaľ dobre. Vytvoril som si nejaké okná, mimochodom tie textúry sú fakt naozaj úplne bomba. Vytvoril som si nejaké dvere, hej. Tuto teraz momentálne pokračujem na výstavbe, tu som si to ešte trošku rozšíril, aby sa to tu zmestilo. Ja toto potom ešte tak ohraničím tým plotom, ak sa to bude dať nejaký vytvoriť. Toto predpokladám, že posuniem o vlotia teda bližšie, takže a som sa není istý, či náhodou to drevené neposuniem aj sem. Niekto má proste takú akože konzistentnú nejakú túto. Vlastne takto nejak by to mohlo aj vyzerať potom časom.
Popriem teraz logy. Musel som si ísť nazbierať vyslovene oak log, pretože som zistil, že v tomto okolí moc oak log nie je. Ale respektíve je tam trošku ďalej, ale tu som mi našiel, že jeden strom a to bolo všetko. Dobre, to by sme mali. Tak, zatiaľ máme asi takýto progres. Asi zatiaľ za mňa v pohode. Určite sa s tým dá ešte vo veľkom pracovať, ale na to, čo zatiaľ ovládam o tej hre a tak je to zatiaľ dobre. A vytvoril som si nejaké okná, mimochodom tie textúry sú fakt naozaj úplne bomba. Vytvoril som si nejaké dvere, hej. Tuto teraz momentálne pokračujem na výstavbe, tu som si to ešte trošku rozšíril, aby sa to tu zmestilo. Ja toto potom ešte tak ohraničím oným nejakým tým plotom, ak sa to bude dať nejaké vytvoriť. A som sa není istý, či náhodou to drevené neposuniem aj sem. Niekto má proste takú akože konzistentnú nejakú túto. Aj vyziať potom časom. Popriem teraz logy. Musel som si ísť nazbierať vyslovene oak log, pretože som zistil, že v tomto okolí moc oak log nie je. Ale respektíve je tam trošku ďalej, ale tu som mi našiel, že jeden strom a to bolo všetko. Dobre, to by sme mali. Teraz tu vytvoríme zase tieto vôly. Asi takto nejak dodáme to sem všade, takto po celej tej dĺžke. Premýšľam, že ešte možno vytvorím... A nie, takto je to OK. Sem pridal toto, nech to tak nejako že mečuje. A potrebujeme ešte vlastne vytvoriť ďalšie, to by mohlo stačiť. Tak... Samozrejme z Minecraftu vieme, že okná sú vždy potrebné, takže ich dáme všade. Nech vidíme na všetky strany. Môžeme si sem vlastne doniesť aj tieto veci. Áno, zase aj pokazil krumpač. Česka to radšej zatiaľ nechám tak, kým to nepresunieme. V podstate máme hotový vlastne taký viac menej základný barak. Ja si myslím, že sa to hodí aj ku mne, k môjmu skinu. Dáme si sem ešte posteľ. Tu by som mal mať... Aha, tu mám inventári, dobre. Zatiaľ na bezdomovca. Vyspíme sa. Offline asi dokončím tento barak, pretože už by to bolo asi strašne dlhé video a momentálne vidím, že už sa mi aj vybíja batéria. Takže pre toto video to bude asi pre dneska všetko a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že bolo menej chaotické ako včera a dúfam, že to ďalšie bude ešte menej chaotické ako dneska. Ja vám prajem pekný deň, majte sa a čau.